Brány šalianskej plavárne zostali od pondelka zatvorené. Tak ako v prípade galanského kúpaliska, aj v Šali je dôvodom zlý technický stav strešnej konštrukcie. Ako sme vás už informovali, miestna chemička sa s ponukou na odpredaj plavárne obrátila na mesto. Chemička ponúkla mestu na predaj plaváreň za 500 000 eur, pričom ďalšie financie zrejme v obdobnej výške si vyžiada rekonštrukcia strechy. V najbližších dňoch sa začne pracovať na ďalšom, podrobnejšom statickom posudku stavu strechy. Jeho výsledky ukážu, či plaváreň zostane aj naďalej pre verejnosť zatvorená. Vedenie mesta v tejto otázke zastáva názor, aby plaváreň zostala zachovaná. Samospráva preto hľadá finančné zdroje na kúpu a rekonštrukciu u predsedu vlády, ministerstva školstva a rokovania by mali prebehnúť aj so Slovenským olympijským výborom.